To sme sa dlho nevideli, nepočuli. Mám tu pre vás nejaké produkčné info. Teda, keď si na neho spomeniem. Ako prvá by tohto roku mala výsť paródia, ktorá podľa môjho názoru nie je vôbec vtipná, lebo v nej nie som ja. Ale nič nemôže byť dokonalé. Na zdravie. Volá sa Sibir Clusters a je to historka, ktorej účastníkom som bol pochopiteľne aj ja. Nejde mi teda do hlavy, prečo tam nehrám. Neodpustiteľné. Akože vôbec. Ale našťastie máme aj lepšie projekty, kde tak ako to má byť, som hlavná postava. Nový Lošonc. To ste čakali. Bolo s tým veľa problémov z celého problémového spektra. Ale aspoň to malo čas vyzrieť. Čakajte jeden diel, druhý diel a možno aj tretí. Proste veľa kvalitného obsahu. Ako ostatne vždy. A vraj mám dať nejaký interný joke. To nie. Nechcem vás rozplývať hlúpostiami a spievať isto nebudem. Ale ešte som mal spomenúť nejakú mafiu. Že z toho bude séria, či čo? Možno. Ale stále mám pocit, že som zabudol niečo dôležité. Jan Koholix a Prepidix. Zanedlho bude premiéra. Daj mi sem borku.